Čakanie. Povstani, kde si padol. Ľudia vravia. Ale ja tomu dodnes neverím. Nie je to možné, aby na ňom rástla tráva. Aby mu hlina bola páperím. Nie, to nie je možné. Ja ho každý deň čakám. Že príde hrdo, mužne k rodným vrátam. Vojde do izby, sadne si za stôl, kalendár ošúchaný roztvorí a povie: Mama, vojna už nebude. Už viacej oceľové potvory nebudú siahať ľuďom na hrude. A tak ho čakám a čakám. A vždy, keď padá lístie, zichravo slzí sad. Počujem jeho kroky a bežím mu bránu otvárať. Ján Kostra, moja rodná. Zachcelo sa mi zrazu šepkať slova moja rodná. Ej, zablúdili v krtisku bolesti a smútkov. Ďalekým mestám vyznávali lásku a bledým kráskam posielali verše v porivoch vetra, ktorý zráža listy prastarej jary. A ty si zatiaľ vyčkávala na mňa, ty verná, rodná, hrubná kamenistá, pás zemiakového, pokorný ovsí chudoby, trnkaná medzi, šíp, nepodajný strážca krehkej nádhery, slepej rúže. A ty si zatiaľ vyčkávala na mňa, šatvočku vyšívala, pokornej pýche svojej panenskej, ty, ktorá nepoznala si dosiaľ chvály milencových úst. Ty bosá kráľovná moja, pastierka jahňat najbelších, svetica slnkom opálená, práčka podkasaná na brehoch najsladších vôd. Vidím ťa na prahu domova. Oheň praska v kozube západu a iskry sršia po nebesách. Spiežovce oviec vyhrávajú a tichnú pod krídlom spánku. Pod krídlom spánku tichnú operenci drobní, v jamkách mäkkých hniezd, len ty máš dlane na nich, na očiach, vyštípaných túžbou a čakaním. Zhadzujem na prach mošnú žubrácku, palicu lámen, družku blúdení a padám tvárou vlnotrávnaté. Moja rodná. Vážení účastníci spomienkovej slávnosti pri príležitosti osláv výročia Slovenského národného povstania, milí hostia, veľmi ma teší, že mám tú česť dnes vás srdečne a úprimne pozdraviť
Pri príležitosti výročia Slovenského národného povstania a udalosti, ktorá sa natrvalo zapísala do našich novodobých dejín. Je to odvtedy už 72 rokov, ale odkaz, ktorý Slovenské národné povstanie zanechalo, je vysoko aktuálny aj v týchto dobách. Slovenské národné povstanie nemalo iba národný význam. Malo vtedy, a vnímame ho aj dnes, s hlbokým medzinárodným podtónom. Povstanie totiž bolo súčasťou boja národov Európy proti nacizmu za jeho porážku. Nacizmus porazili demokratické sily a slovenský národ výrazným spôsobom prispel k jeho porážke práve slovenským národným povstaním. Slovenské národné povstanie je neustále živým a inšpirujúcim odkazom, ku ktorému sa budeme vracať nielen v dňoch sviatočných. Robíme tak i preto, aby demokratizácia u nás bola pokračovaním toho najlepšieho, čo sme od tých slávnych dní urobili v prospech človeka. Zveľaďovať dielo účastníkov SNP, z ktorých mnohí svojim životom zaplatili za našu súčasnosť, je našou svetou povinnosťou. Povstalecká história je históriou nášho národa, ktorý so zbraňou v ruke spoločne s ďalšími národmi porazil nenávidený fašizmus. Naša úcta preto právom patrí priamym účastníkom a organizátorom Slovenského národného povstania, ľuďom zdatným a odvážnym. Všetci si uvedomujeme, že dnes nám už nemôže stačiť iba vzdať úctu a hlbokú vďaku členom odboja. Súčasný svet si žiada, aby sme v každodennej činnosti vynaložili všetky svoje sily na upevňovanie mieru, demokracie a slobody. Slovenské národné povstanie je veľkým poučením, že zlo možno odstrániť iba zjednocovaním všetkých síl. Mier je dnes základom života a šťastia ľudského pokolenia. Len v mieri sa môžu rozvíjať a v praxi uplatňovať tie ušľachtilé myšlienky, ktoré pred 72 rokmi viedli povstalcov do boja proti porobe a bezpráviu. Hlavnými cieľmi povstania a boja proti fašizmu bolo skoncovať s cudzou fašistickou nadvládou a vytvoriť podmienky na mierový život. Vážení prítomní, počas SNP sa v účastníkoch odboja prejavila nesmierna odvaha, láska k rodnej zemi i ľudská spolupatričnosť. Z úprimného srdca im v mene nás všetkých ďakujem za hrdinské životné postoje v tých náročných časoch. Aj vďaka nim tu môžeme teraz stáť a pripomenúť si, aký krehký je mier a aká vzácna je sloboda. Žijeme práve v dobe, ktorá v nás vyvoláva rôzne otázky. V správach sa dozvedáme o napätej situácii v Európe. Vidíme, čoho sú schopní rôzni fanatici, ktorých nazývame teroristami. Zámerne v spoločnosti vyvolávajú strach, paniku, obavy o naše životy. Presne proti tomuto bojovali účastníci SMP aj pred 72 rokmi. Nechceli žiť v strachu, nebáli sa vzoprieť agresorom a boj s nimi nakoniec aj vyhrali. Tým hrdinom, ktorí večne spočinuli na vojenských cintorínoch na celom Slovensku a nedožili sa slobody a demokracie, sa hlboko klaniame. Nikdy na nich nezabudneme. História ako keby sa opakovala a ľudstvo sa opäť ocitlo na prahu závažných rozhodnutí. Dovolím si vyjadriť presvedčenie, že ak budeme držať spolu a vzájomne si pomáhať, tak budeme silní a naďalej slobodní. Vážené dámy, vážení páni, zaželajme si, aby sme sa takto v dobrom zdraví mohli ešte dlho stretávať. Vyjadrujeme tým uznanie a veľkú úctu všetkým, ktorí boj v prospech nášho šťastia pred 72 rokmi úspešne zvládli. Želám vám i vašim rodinám všetko najlepšie, hlavne to, čo človek potrebuje najviac, a to je pevné zdravie. Ďakujem.
Ďakujem ešte raz vám všetkým, ktorí ste merali cestu dnes sem a uctili si s nami spolu výročie už 72. od Slovenského národného povstania. Z mojej strany sa patrí veľmi poďakovať aj našim muzikantom Dychovka Košečanka. Veľmi pekne ďakujeme za nádherný sprievod, za hymnu, takisto za pochody. Takisto vám všetkým, ktorí ste prišli a ktorí ste tu s nami strávili zo pár minút. Ďakujem.